Na magnetickú rezonanciu čakala Považsko-bystrická nemocnica a hlavne pacienti roky. Od mája je plne funkčná, no zatiaľ iba pre hospitalizovaných pacientov. Poisťovne ju do dnešného dňa nezazmluvnili. V minúte, kedy bola spustená, sme požiadali zdravotné poisťovne vlastne o zazmluvnenie. Tento proces sa naťahoval vlastne celé leto, celé prázdniny. A k 1. septembru, respektíve v priebehu septembra sme postupne dostali odpovede od všetkých troch poisťovní, kde Všeobecná zdravotná poisťovňa nám nezazmluvnila toto vyšetrenie ambulantne a poisťovňa Dôvera a poisťovňa Unión ho zazmluvnila len do existujúceho limitu. To znamená, nenavýšili nám žiadnym spôsobom finančný limit na tieto vyšetrenia. Určite je to nehoráznosť, lebo čakali sme na MRI, dá sa povedať, celý život a teraz, keď tu je, tak nemôžeme si ju využívať. Ja som tiež onkologický pacient a bohužiaľ je to smutné, ako toto dopadlo. Ľudia sa chcú na MRI objednať, telefóny tu zvonia neustále, no zamestnanci nemocnice ich musia odbiť. Je to veľký región, celé Považie to máte 180 000 ľudí a magnetická rezonancia doteraz nebola. Takže samozrejme, že sa pýtajú, chcú najmä ambulanti na termíny, ale bohužiaľ odmietame. Považsko-bystrický prístroj je jeden z najlepších na Slovensku. Najbližšie je magnetická rezonancia v Žiline a v Trenčíne. Čakacie doby sú tam však 2 až 4 mesiace. Nemocnica v Považskej Bystrici nemala udelený predchádzajúci súhlas na zriadenie tohto pracoviska, preto sme aktuálne nepočítali s jeho zaradením do zmluvnej siete. V budúcnosti však nevylúčujeme možnosť prehodnotenia tohto rozhodnutia. Nemocnici s poliklinikou v Považskej Bystrici sme navrhli zazmluvnenie MRI vyšetrení tak, aby mohli byť poskytované našim poistencom v meste a v priľahlom regióne. Zvýšenie finančného limitu pre tento typ starostlivosti sme však nemohli navrhnúť, nakoľko sme viazaní vyhláškou Ministerstva zdravotníctva, ktorá v tejto oblasti zdravotnej starostlivosti nariadila šetrenie. Poisťovňa Unión ako jediná vyšetrenie prepláca, keďže pre nízku poistenosť v tomto regióne si nemocnica limit ešte nevyčerpala. Riaditeľ nemocnice aj vedúci diagnostického centra sú z postupu nemocnic sklamaní a nevedia, kedy sa situácia zmení. Je to prekvapenie, pretože minimálne ústne a u dvoch poisťovní aj písomné vlastne boli informácie také, že áno, ak to spustíte, tak vám to zazmluvníme. Chápem aktuálnu situáciu, že nie je dostatok financií, ale bohužiaľ je tu veľká investícia, ktorá si žiada návratnosť. Jasné, že to je škoda, lebo poviem vám na rovinu, sú zazmluvnené súkromné pracoviská, ktoré nie sú v nemocniciach. V tejto budove sa poskytuje ústavná zdravotná starostlivosť, čiže sú tu hospitalizovaní ľudia, nejakých 500 postelí je tu. A ani jedna poisťovňa, dokonca všeobecná, nepotrebuje zazmluvniť takéto pracovisko. Takže to je škoda. Ak ľudia urgentne potrebujú vyšetrenie MRI, môžu si ho zaplatiť sami. Nie každý si to však môže dovoliť. Ceny sa pohybujú od 120 do 300 eur. Keď tu je, tak zase nie je dostupná. Bude dostupná vlastne, tu hovorili, že 150 eur jedno vyšetrenie. Veríme tomu, že do budúcna to bude zazmluvnené, pretože rokovania sú, bude sa pripravovať vlastne rokovania na budúci rok, kde tieto veci sa môžu upraviť, čiže nemyslím si, že to je trvalé riešenie to, ktoré momentálne máme. Super špičkový prístroj, ktorý stál Trenčiansky kraj cez 2 milióny eur, tak na plnú prevádzku zatiaľ len čaká.